Vážení diváci, som v Poprade pred firmou Limex Slovakia Trading, ktorá podľa obchodného registra vznikla v roku 1996 a ktorú vraj založil a vybudoval Julius. A teraz sa podržte, vtedy mal len 12 rokov. Kým jeho spolužiaci riešili, či majú hotovú úlohu z matematiky, on vraj podpisoval veľké kontrakty a zakladal rodinnú firmu. Lebo, ako sa hovorí, nikto vám nedokáže dať toľko, čo Julius dokáže sľúbiť. A teraz sa pohodlne usaďte. Nech sa páči, tu je celá reportáž. A porozmýšľaš, a není tak chyba trošička aj o mne? Není! My zachránili sme Limex, lebo otcov plán bol tak, že všetko vyvedie na druhú firmu. A ja ako majiteľ, aj s mamou, on by nám dal výpoveď sám. Hej? Čo to meleš, ty vole? To som ja vybudoval. Ja som to dokázal sám. Sám som dokázal. To mi nevychádza. Sa môže kľudne pozrieť do očí tebe, otcovi, mame, bratovi jednému, druhému, tretiemu, každému sa môže pozrieť rovno do očí. Keď sa nebojíš pravdy, pravdy! Sa mi pozrieť do očí, poď sa mi pozrieť do očí! Ale kurva, ja som to zrobil. Ja som tento Limex. Na záver, nedajte sa ojebať.